Paralýza v Bruseli. Medzi iránskym ohňom a ukrajinským dlhom. Dobrý deň. Piatok 20. marec 2026 nám prináša mimoriadne nelichotivý obraz európskej diplomacie. Summit lídrov v Bruseli, ktorý mal byť demonštráciou sily a jednoty, sa podľa prestížneho portálu Politico zmenil na hľadanie odpovedí na otázku, či má Európska únia ešte vôbec nejaký vplyv na svetové dianie. Analýza aktuálnej situácie odkrýva paradox, ktorý vyráža dých. V otázke Iránu lídri zistili, že nemajú takmer žiadne páky a pri Ukrajine, kde tie páky majú, sa nevedia dohodnúť medzi sebou. Poďme do hĺbky tohto diplomatického fiaska. Irán. Keď slová nahrádzajú činy. Blízky východ je v plameňoch a vojna s Iránom priamo zasahuje európsku ekonomiku cez rekordné ceny energií. Napriek tomu bruselské kuloáre priznávajú trpkú pravdu. Európa stojí na vedľajšej koľaji. Podľa Politika lídri Európskej únie počas samitu s hrôzou zistili, že ich možnosti ovplyvniť Teherán sú prakticky nulové. Únia nemá ani vojenskú silu, aby v regióne zasiahla, ani politickú jednotu, aby vystupovala ako reálny mediátor. V situácii, kedy Spojené štáty a Izrael vedú vlastnú hru, sa Európa obmedzila na diplomatické frázy o zdržanlivosti. Je to priznanie geopolitickej irelevantnosti. V momente, kedy ide o globálnu stabilitu, má Brusel len malé páky aj vôľu k akémukoľvek významnejšiemu zásahu. Ukrajina, 90 miliárd v zajatí veta. Kontrast s Ukrajinou nemôže byť väčší. Tu má Európska únia v rukách všetko. Financie, technickú podporu a aj jasne definovanú vôľu pomôcť krajine, ktorá už 5. rok vzdoruje ruskej invázii. Napriek tomu je výsledok samitu rovnaký. 0. Projekt obrovskej pôžičky vo výške 90 miliárd eur, ktorá je pre prežitie Kyjeva v roku 2026 kritická, narazil na neprekonateľnú stenu vnútorných rozporov. Hlavným aktérom blokády je Maďarsko, ku ktorému sa v kritike energetickej politiky pridalo aj Slovensko. Budapešť jasne odkázala, ak nebude tiecť ropa cez družbu, nebudú tiecť ani miliardy z Bruselu. Družba ako červená čiara suverenity. To, čo Brusel vníma ako vydieranie, vnímajú Bratislava a Budapešť ako legitímnu obranu národných záujmov. Robert Fico aj Viktor Orbán na samite zdôraznili, že nemôžu schvaľovať astronomické úvery krajine, ktorá ich úmyselne ekonomicky poškodzuje blokovaním ropovodu. Prezident Zelenský sa tak ocitol v diplomatických kliešťach. Na jednej strane potrebuje európske peniaze na zaplatenie štátnych zamestnancov a armády, na druhej strane riskuje úplný rozvrat vzťahov so svojimi najbližšími susedmi. Fakt, že 25 lídrov závery samitu podporilo a len 2 ich zablokovali, v praxi neznamená nič. V kľúčových finančných otázkach platí právo veta. A to v marci 2026 paralizuje celú úniu. Diagnóza Politico. Európa rukojemníkom vlastných pravidiel. Zistenia portálu Politico sú pre Brusel zdrvujúce. Ukazujú úniu ako inštitúciu, ktorá je obrom na hlinených nohách. Pri vonkajších hrozbách Irán je slabá, pretože nemá kapacity. Pri vnútorných výzvach Ukrajina je chromá, pretože jej pravidlá jednomyseľnosti dovoľujú jednotlivým štátom zastaviť akýkoľvek proces. Tento stav paralýzy vyhovuje len jednému človeku, Vladimírovi Putinovi. Kým sa lídri hádajú o technické detaily ropovodu a výšky úrokov, čas pre Ukrajinu neúprosne beží. Ak Brusel nedokáže prekonať toto rozdelenie do apríla, Kyjevu reálne hrozí finančný kolaps, ktorý nevyrieši žiadna diplomatická deklarácia. Výzva k diskusii. Čo si o tom myslíte? Sme svedkami historického zlyhania európskej diplomacie. Rád by som počul váš názor na túto dvojitú bezmocnosť. Je priznanie lídrov, že pri Iráne nemajú páky ani vôľu, dôkazom, že Európskej únie už nie je globálnym hráčom. Napíšte mi svoje názory dolu do komentárov. Čítam každú vašu reakciu. Je toto definitívny koniec jednotnej Európy, alebo len ďalšia kríza, z ktorej výjdeme silnejší?